Už ten rik na 5. ročníku Rusínskeho festivalu budeme znať meno Peršoj Miss World Rusín. Jakša práve to chce stať Miss World Rusín, tak nerozdumuj a prihláša. Stačiť zrobiť 3 jednoduché kroky. Vopíš dotazník, ktorý nájdeš na facebookovej stránky Miss World Rusín, najkrajšia Rusínka. Počekaj na našu odpoveď. Potím nám na e-mail missworldrusin@gmail.com, zašleš fotku tvári, fotku postavy a korotké video, ktorým sa predstavíš. Najneskorej 31. marca 2017 sa doznáš, či je postupila. Pro víťazku sú pripravené ceny v hodnoti 2000 eur. Tešíme sa na tebe. Jak chceš na tie veci? Klikaj www.rusinskijfestival.sk.